Reprezentantka slovenského folklóru Vlasta Mudriková. Ďakujeme Vlasti. Milan Vaškovič, ten sa tu tak hýbal popri tej Vlaste. Páčila sa Vlasta? Pekná bola aj odzadu. Áno, ty si uvidel vlastne odtiaľto. Nedáš sa na folklór? Tak ja folklór aj odmala, aj cymbálku, aj tanečnú, takže máme to aj v krvi. Takže v podstate ide to životom. Aj so mnou. Lebo o chvíľočku bude spievať, rozmýšľam, Ľubo, že či mu nezmeníme nejak ten repertoár, ktorý máme pripravený, že by dal nejakú ľudovku folklórnu. On aj to robí úžasné. A výborné hra klavír, je mu jedno z akej tóniny. Čokoľvek, fizmol, gizmol, je to, je úplne jedno. V čom zakričím, v tom hraje. Potom ja hrám basu, on hraje klavír. Sem tam je, sme s veľkou kapelou. Teraz budem 11. septembra v Bratislave v Zakarlovom háji. Inému priateľovi hráme takú vínu cestu, tomu tak hráme priateľsky a si dáme troška vínka, bude na chvíľu dobré. Ale vidím, že medzi tým si zmenil tak trošku aj outfit, dokonca ešte aj topánky si zmenil, no. Alebo ich máš len viacej naleštené. Ja som tu hovoril inak o vlastinných topánkach, ona ano. Nosieva také od kamarátok, má väčšinou vymalované krásne topánky, ale... Tvoje jedny topánky vraj skončili niekde u Putina? To je krásna story. Moji priatelia u toho boli aj pán Fischer, bol u toho, Vilko. Minule, takto rok, vždy robím sešlo z veľkú u nás súhody, šoporní, a zavolám mojich priateľov, 30, 40, niekedy 50 ľudí, postavíme aparatúru, hraje sa, popíja. A došiel deň starosta z vedľašej dediny, a stále sa, on je veľký rusofil. Miluje Rusov, jeho kancelária sú ruské zástavy, on má fotografie s Putinom a s týmito všetkými. Ja som muzikant, tomu nerozumiem. A díva sa mi stále na boty a hovorí, Ľubenko, aké ty máš krásne boty. Ja by som chcel také boty. Ľubenko, také boty. Ja hovorím, vieš, čo to mi žena objednala, lebo dcerka, cez internet. Objednáme ti ich, tak sme ich objednali 44 číslo. Tak sme objednali. Ale tie boty nechodili a nechodili, vieš. 3 týždne prešlo, on už mal cestovať do toho Ruska. A ja som náhodou vyšiel okolo a on hovorí, Ľubenko, nedošli tie boty. Čo ja budem robiť? A tak sa mi ho ulútostilo. Vyzul som boty aj s ponožkami, dal som mu ich, ako tu máš, a bosý som išiel s autom domov. O 3 týždne sa chlap vrátil, Karol sa volá, a hovorí, Ľubenko, nemáš ešte jen takéto pánky? Ja mu hovorím, Karlo, čo ich žereš, tí boty? Ne? A hovorí, počúvať, čo sa stalo. Tak oni odtiaľto išla taká zestava starostov, špeciálne do Ruska boli chať 15, a išli do Kremla. A v Kremli im dali nejakého generála, ktorý ich sprevádzal. Mali dispozícii letadlo, auta, v podstate všetko mali potom v Rusku, boli tam 2 alebo 3 týždne. Sprevádzali ich. A bol tam ten generál, ten Putinov, a ten stále hovorí, Karol, aké ty máš charovšie batinky. A hovorí, ja keď som odchádzal na tom letisko, som ich vyzval, dal som mu ich. Takže takto sa ocitli tvoje topánky vlastne. Ale vieš, má to ešte jednu story. Minule som točil štúdiu, celá kapela, natáčame, Milan bol u toho, zrazu telefón, ja zvihnem, to mám vo dvore, ale v inom dome. A moja manželka, Ľubino, dohodi sem rýchlo. Čo je? Dohodi sem rýchlo. Tak som rýchlo utekal, ne? Dojdem, ona to žehlí, v televízii je Putin. A ona hovorí, nech sa zdá, že má tvoje boty. Ja pozerám na ňu, nemôže mať moje boty. Prečo? Boli by mu veľké. Takže, ďakujem. Výborne. Poďme tak sa zrodilo. Že Putin má moje boty, a není to pravda, určite to není pravda. Predsa Putin má na boty, ešte by mohol nedať aj nám všetkým. Ale ja mám rád boty. No nikdy nevieš, lebo tie čínske obchody sú veľmi lacné a dobre sa tam nakupuje. Vieš čo, bota, topanky. Ja mám veľa, veľa bot a rád kupujem dobré boty. Keď to tlačí nohavica, povolíš. Áno. Keď tá kabát, tak si ho dáš dole. Ale keď to tlačia boty, nič horšie na svete není. Keď je zlá bota, nič horšie na svete není. Keď je bota dobrá, dobrý ti sedí, aj duch je dobrý v tebe, jak Satinský povedal, keď topánku, keď nohu dobre obuješ, tá ti oddačnosti až ruku boboská. Je to bota.
To je pravda. A verím tomu, že určite aj toho nášho ďalšieho hostia tak. Topánky dnes večer netlačia, Milanko. Pretože on spieva geniálne. Milanko. Milan Vaškovič. Zapáči, Milanko. Dneska tu bola ešte jedna úžasná dáma. Privítal som mojich priateľov, ktorých mám rád, pozval som ľudí, ktorých mám rád, ale zabudol som na jednu úžasnú dámu, ktorá je tu. Dáma, ktorá je vždy s náma. Či ráno staváme, líhame. Či je veselo, či je smutno. Nevidíme ju, pritom hladíme. Nedá sa chytiť a milujeme sa s ňou. Je tak úžasná, že ju milujeme. Táto dáma sa volá muzika. Poklonme sa jej. Muzika.